Ahojte, pozdravujeme z Liptova, z Haly v Liptovskej osade. Pri našom mikrofóne máme vzácného hostia, alebo lepšie povedané hostku dvojnásobnú výťazku Eurolígy s Ružomberkom, hráčku, ktorá bola na Olympiáde, hráčku, ktorá bola dlhodobo kapitánkou historického legendárneho klubu Ružomberka, čo sú krásne úspechy. Je to nik iný ako Ivetka Bieliková. Ivetka, vítaj na Basketlande. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Uh, Ivet, ďakujem veľmi pekne, že si našla čas na uh, mládežnícke talenty. Mala si viacero tréningov s uh, dievčenskými kategóriami. Ako uh, to hodnotíš? Videla si tam možno nejaký potenciál niektorých hráčov, ktoré by možno mohli dosiahnuť niečo podobné v basketbale ako ty, aj keď tie mety sú naozaj veľmi vysoko? Tak ešte raz, ahojte. Samozrejme, vždycky sa nájdú dievčatka, ktoré, ktoré majú predpoklad a šance. A Myslím si, že sú ešte tak mladé, že, že každá má v podstate šancu, ja hovorím. A vždycky je to hlavne o tej vytrvalosti a pracovitosti. Takže toto, čo som videla aj tu na, na tréningu, určite by som aj rada privítala niektoré v svojom mládežníckom klube, keď by som sa mala priznať. Takže naozaj tešilo ma, ako dievčatka sa snažili a pracovali na sebe. Tak, ďakujem pekne. Ja som tu tiež videl možno viacero potenciálnych talentov, aj keď tá cesta ešte je naozaj pre mnohé veľmi dlhá. Skús si zapamínať možno na tú svoju basketbalovú. Pamätáš si, ako si ty trávila basketbalové prípadne svoje prázdninové letné časy možno vo veku týchto detí? Samozrejme si pamätám, niečo takéto ako dnešné deti prežívajú, takéto basketbalové kempy v mojom čase neboli. Ale samozrejme zase my sme si to museli nejak vynahradiť v lete, takže my sme vytvárali tie bandy a tak, takých, takéto kamarátstva na ulici a my sme si práve vymýšľali rôzne hry, uh, aby sme boli tiež party a aby sme si to užili to leto. Takže bolo to niečo podobné, ale samozrejme nebolo to takto špecifické, ako to je v basketbalovom kempe. Takže každé niečo má do seba, ako sa hovorí. My sme viac po tých stromoch liezli a viac sa schovávali jeden pred druhými a tak ďalej. Takže takéto skôr to bolo pohybovo ináč nastavené ako v dnešnej dobe. Dobre, a naša posledná možná otázka smeruje k takémuto porovnaniu. E, ty si zažila veľké basketbalové úspechy na reprezentačnej úrovni, ako aj na úrovni klubovej, ktoré bude naozaj v slovenských dnešných pomeroch a v tom, ako je basketbal globálny už aj, aj v ženskej kategórii e, a konkurencia je naozaj veľká. Skús možno porovnať e, tú našu generáciu, sama si trenerko, venuješ sa mládeži e, v Ružomberku, možno s tvojou, e, či už v Ružomberku, alebo teda aj, e, keďže si sa nedávno vrátila z majstroste Slovenska, e, v Košiciach, tak možno aj tú ďalšiu generáciu, ktorú si mala možnosť vidieť a zažívať na tréninkoch alebo v zápasoch? No viete, to je taká veľmi ťažká téma, ktorá neviem, či, či naozaj by z, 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 za, za pol minúty alebo za minútku by som vôbec k tomu mohla povedať. Úplne iná je doba. Čiže ja by som hlavne chcela, aby takýchto kempov bolo čo najviac, pretože dnešným deťom práve ten pohyb chýba. Áno. To, čo my sme mávali tak, že my keď sme skončili a prišli zo školy domov, tak my sme hodili tašky a lietali sme aspoň dve hodiny ešte vonku so svojimi kamarátmi. Dneska sa ten životný štýl zmenil, takže treba v každom prípade nastaviť iný životný štýl mládeže, ako doteraz ho prežívame na Slovensku, lebo uchádzajú nám potom talenty a, a deti prestávajú športovať, takže my musíme úplne ináč nastaviť. A čím skôr to nastavíme, uh, že tie deti sa ináč rozpohybujú, tak, tak o toto bude lepšie, lebo teoreticky by sme aj mohli mať typy detí, len uh, nemajú takú šancu, akú sme my mali pohybovo, lebo my sme ďaleko viac sa hýbali mimo školy. Ivetka, ďakujem ti pekne za tvoj, za tvoj názor a ešte viac a veľká vďaka za to, že si si našla čas aj počas leta svojich mnohých trénerských aktivít aj na Basketland Camp. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa ešte na kempovej besede. Ďaká.